Ďakujem ešte raz, takže dobrý večer. Neviem teraz počuť to, nepočuť. Či to je len pre prenos? To je len prenos. Aha, dobre. Môžeme zasnúť tie svetlá prvé, aby to bolo troška jasnejšie? Viete, ako je to nastavené tu? Nie, asi nie všetky, ale skôr tie prvé, no. Tak, aby jednoducho to troška bolo vidieť. Aby ste si nemysleli takto, že to bude len pre, že to bude vedecké nejaké, skôr to bude také populárne, lebo ja som sa na Island dostal s obyčajnou cestovkou, ale bola to zlá cestovka, lebo vyklopili nás na letisku a nechali nás 20-kilovými batohmi 5 dní šľapať samých. To, no, divočinou, no. Divočina. Volá sa to Laugavegur, podľa hlavnej triedy obchodnej cesty alebo ulice v Reykjavíku, pretože je to veľmi populárne. Ja som našiel jednu knižku, kde volalo sa to ako najpopulárnejšie treky sveta a bol tam zaradený tento Laugavegur, tento 5-dňový, alebo v podstate 4-dňový, my sme si to predložili o deň, prechod juhom Islandu. Potom v ostatných zdrojoch som to už nenašiel. Čiže je to veľmi subjektívne, ale je to aj veľmi pekná krajina. Takže bude to o takom prechode cez 5 takými 5 rôznymi krajinami v podstate. Tá krajina sa menila každý deň, takže to je také zaujímavé. No. Takže pomaličky začneme. Toto je vlastne trasa, ktorú sme prešli, čiže nebude to o Islande, bude to len o tomto kúsku Islandu na juhu. Tam tá bodka vľavo to je Keflavík, to je medzinárodné letisko islandské a bývalá teda vojenská základňa NASA, veľká, kde hlavne teda Američani boli naskladaní a dodnes to tam vidieť po celom tom juhu Islandu, americké autá, americké vybavenie. Ešte sa ospravedlňujem, lebo mám nejakú chrípku hnusnú, takže budem troška chrchleť mimo mikrofónu. Dúfam, že to veľmi nebude počuť takto. Tá druhá bodka to je Reykjavík, tam nás v podstate z toho Keflavíku sme sa dostali autobusom a hneď prvý deň autobusom nás doviezli tuto na juh do mestečka Skogar, odkiaľ sme vlastne pokračovali. Toto je nejakých 88 km do horskej oázy Landmannalaugar, v takej divočine, ľudoprázdnej Islandu, ale vedú tam cesty samozrejme, inak by sa tam nechodilo. Okrem toho, ako taký najzaujímavejší asi pre človeka neznalého Islandu je tento úsek cesty, vlastne toto je tá známa sopka Eyjafjallajökull, som sa to učil asi 3 dní. Čiže taký menší ľadovček, pod ním sa skrýva tá sopka Eyjafjall a toto je veľký ľadovec Mýrdalsjökull a pod ním sa skrýva sopka Katla. A práve tam, kde vedie pomedzi tie dva ľadovce, tá naša trasa, tak tam práve v roku 2010 niekedy na jar z takej pukliny to tam lietalo, búchalo a vlastne zahatalo to celý ten leteckú prevádzku v Európe. Takže sme to mali tak z prvej ruky vlastne po roku. No. Takže ten prvý deň len tak prebehnem, to sme sa vlastne presúvali autobusom do toho Skogaru a len takých pár najzaujímavejších zastávok. Toto je napríklad Thingvellir, národný park a zároveň veľmi historicky cenné miesto pre Islandianov. Tam vznikla vlastne najstaršia demokracia, parlamentná demokracia na svete, kedy v roku 1930. Čiže to také historické miesto, veľmi obľúbené. Doteraz sú tam také národné zhromaždenia, dokonca výjazdové rokovania parlamentu. Hej. Čiže toto, ale z toho geologického hľadiska je zaujímavá tá stena, ktorá je tam na fotke, pretože to je vlastne také ploché údolie. Druhú stranu toho údolia nie je vidieť v tom opare, to je asi 5, 6 alebo 10 km ďalej. Tá stena sa tiahne v smere vlastne toho centrálneho atlantického pásma priekopového. Čiže tu nám vzniká, vlastne tu sa Island sa zväčšuje asi 2 cm každý rok. Hej, tam vzniká vlastne nová zemská kôra. My sme vlastne ešte na tej americkej kontinentálnej doske a na druhej strane údolia je už tá euroazijská kontinentálna doska. Hej, čiže to je také zaujímavé, geologicky zaujímavé miesto. Ten Island, vlastne tie steny táto a tá naproti v údolí sa vlastne od seba vzdialujú postupne. Čiže Island je jeden z mála štátov, ktorý beztrestne si zväčšuje svoje územie každý rok. Má nejaké metre štvorcové možno. No. Takže toto je z nejakého takého plagátu, ktorý tam bol, hej, ako to tam vyzerá, keď sú tam tie celoislandské zhromaždenia. Ono, Islandianov je 300 000, hej, takže keď sa tam zlezú, tak ako nemajú problém sa tam umiestniť, je to tam dosť veľké. Toto je jeden z vodopádov, furt si ich mýlim, ktorý je Gullfoss a ktorý je, toto myslím, že Gullfoss.
taký zaujímavý, taká malá Niagara, padá to, vidíte, do takej rokliny a zaujímavý je tým, že vedľa neho je vlastne takáto busta, alebo teda medailon céry miestneho farmára, ktorý to chcel predať, všetky tie pozemky okolo, a mala tam výraz vodná elektráreň. Ona to vlastne zachránila tými svojimi protestami, tým svojím takou nezlomnou vôľou, takže tam postavili bustu. Čiže myslím, že tam, keď vidíte tých ľudí dvoch na tej skale, akí sú maličkí oproti tomu vodopádu, a nejakých 50 metrov ďalej proti prúdu tam je ešte jeden taký skok podobný. Menší troška, tak je to krása. Inak potom sme videli aj vodopád, ktorý bol bez vody práve kvôli vodnej elektrárni, a nebol to radostný pohľad, ale vravím, oni majú, to je tak, že idete po Islande, Ježišmaria, vodopád, krásny. Za 5 minút, Ježišmaria, ďalší vodopád. A po hodine, no vodopád. Asi tak, oni ich majú dosť proste. Takže tak pre našinca to nie je až také obvykle, lebo vidíte, je to krásne veľké. Takže takto. Toto je ďalšia atrakcia na ceste. To sú také veci, ktoré sa tam na tom Islande jednoducho nedajú obísť. Hej. Každá cestovka tam vláči svojich ľudí. To je plošinka s takými horúcimi, brbľajúcimi jazierkami. To, ktoré je tam za tým mužíkom vzadu, toto už je kľudné, má asi, ja neviem, nejakých 10 metrov priemera, volá sa gejzír. Čiže podľa neho vlastne bol ten jav na celom svete nazvaný. Hej, ono ich je tam viacej. Najväčšou atrakciou je to jazierko, kde je najviac ľudí samozrejme, hej, volá sa Strokúr a ono vlastne každých asi 5 minút pľuje nejakých 30 metrov do výšky tú horúcu vodu, tú paru. A v podstate toto je taká už tá záverečná fáza toho výbuchu, ale každý sa tam snaží stáť s tým foťakom a zachytiť, ono priamo pred tým výbuchom tam taká krásna modrá, blankitná modrá guľa, taká bublina sa urobí na tej, ale tá bublina má možno 2 metre výšku a nejaké 4 metre šírku možno a potom to z nej vystrelí dohora ten prúd, takže no a krásne, keď sme tam prišli, tak bolo vidno, že kade fúka vietor a kam to padá tá horúca voda, lebo tam nikto nestal. Teda stál, tí, čo tam prišli akurát, tí tam stáli, lebo tam bolo voľno, hej. Ale pri ďalšej explózii už stáli inde, hej. Takže to bola taká troška sranda a tí domáci sa tam troška aj chechtali. No, ďalšia atrakcia, vodopád Seljalandsfoss, ktorý má nejakých 60 metrov, nemá veľa vody, vidíte, že nie je nejaký uchvatný, ale zaujímavosťou je, že sa dá poza neho pekne prejsť po ten previs. V preklade, že vraj vodopád predanej zeme. No. Tak ono, inakšie tá islandština, to je stará norština, ja mám známu, alebo teda príbuznú mám Norku, a ona vravila, že ona by nerozumela Islanďanovi. Práve preto, že oni z toho Norska prišli na Island už pred 1000 rokmi a tá islandština sa síce vyvíjala z norštiny, ale veľmi tak individuálne a že ono, je to pre ňu také povedomé, tie slova a toto, ale že keby začali hovoriť, tak si nerozumejú jednoducho. Takže aj kým sme sa naučili tie názvy a všetko toto, no, tak pre nás aj norština je exotická, pre väčšinu ľudí, ale tá islandčina taká troška iná, no, takže je to také zaujímavé. No a tu sme skončili, vlastne toto je Skogafoss, 60 metrov vysoký vodopád, ale k nemu sa nedá ísť ani k nemu, nie že za neho. Lebo ten má tak veľa vody, že jednoducho ten tlak vzduchu, ten výchor od neho vás tlačí preč a jednak ste mokrí ako myš, hej, už keď ste 100 metrov od neho, z tej vodnej triešte a jednak vás to normálne tlačí. Tam je proste výchor spod toho vodopádu, čiže ľudia k nemu ani nejdú. No a vlastne celý ten náš výlet začal tu, pekne hore na tú plošinu a toto boli vlastne voľakedy útesy morské, teraz je to asi 5 km od mora, jednoducho tie sopky, teda Eyjafjall, tá sopka tam nanosila, nakladla na kraj toho mora, tie rieky to tam doniesli, toho materiálu, takže tie útesy vlastne sa vzdialili od mora, hej. Materiál sa tam za tie stáročia naukladal. No a toto čierne, čo je tu vlastne popri rieke, tak to je to vlaňajšie, predvaňajšie vlastne z 2010. čerstvý materiál, ktorý tam doniesla. Inak to vyzerá ako keď meliete mak na koláče na Vianoce. Hej. Taký čierny popol vlastne. Asi takto. No, čiže toto je celá tá trasa naša, tých zhruba 88 km. Ono v podstate ten trek je z tohto Thorsmorku, toto prstou paličkou sa číta ako ako také anglické Thorsmork alebo niečo tak. Thorov les, hej, les boha Thora. Odtiaľto cez jednu chatu, druhú chatu, tretiu chatu až sem. Ten Thorsmork a ten Landmannalaugar, to sú také horské oázy, lebo ono je to taká pustina, taká horská sopečná púšť, ale práve v tom Thorsmorku aj Landmannalaugari tam sú nejaké lesy, tam je proste akože taká príroda troška.
No a zvyšné tie kilometre, to sme si natiahli vlastne z toho Skogaru sem do toho Torsmorku vlastne cez priesmyk medzi tými dvoma vlastne ľadovcami, aj takých suchých, že tam bol sneh, ale nešlo sa úplne po snehu, vidíte to aj tu, medzi ľadovcami, medzi dvoma teda sopkami. Takže prvý deň sme vlastne išli túto etapu, to bola najdlhšia, aj s najväčším prevýšením, lebo začínali sme na nule vlastne, nulovej nadmorskej výške a ten priesmyk mal nejakých 1100 metrov, takže celkom dobré prevýšenie, nejakých 27 km, takže pomaličky sme ťapkali. Tam nekúpite jedlo, nič, takže jedlo sme si museli zobrať so sebou, spacáky so sebou, spali sme v chatách síce, ale vo vlastných spacákoch, čiže všetko vlastne na 5 dní so sebou. Takže dobre naložený. No, to je ten prvý deň vlastne v detaile, vlastne na ten vodopád sme vystúpali a popri rieke Skoga sme vystupovali do toho priesmyku Finnvollduhals. V týchto oblastiach to vlastne búchalo v roku 2010 a pomaly cez také planiny sme padali do vlastne tej doliny rieky Krosa, kde sa nachádza ten Thorsmork, ten Thorov les. Tu vidíte tie zelené fliačiky, to sú lesy vlastne, čiže dosť riedko ich je tam. Na Island má nejaké, neviem, 2% lesov alebo koľko, ak vôbec. Takže takto. No. To je presne toto, že vystúpate na vodopád a vidíte vodopád, a idete a za chvíľu zase vodopád. A takto sme sa posúvali, dokonca aj prítoky tej rieky mali svoje vodopády a kanóny vlastné, lebo ten materiál nie je nejaký spevnený, to sú vrstvy naukladaného, väčšinou teda popola, všelijaké pemzy a takýchto vecí, čo tá sopka vyplýva, či väčšinou nie je láva stuhnutá, čiže tie obrovské množstva vody, ktoré tam napršia, potom sme sa inakšie dozvedeli, že to je najdaždivejšie miesto na Islande, ten juh Islandu, takže sranda. Asi 4000 mm ročne tam spadne. Ten golský prúd tam priamo sa opiera do tých kopcov a tam to necháva všetko. Takže aj takéto malé potôčiky mali svoje kaňony a tých kaňonov čím ďalej, tým vyššie ten kaňon bol krajší. V hornej časti už menej. Toto je na Islande špecialita. 3 ovce. Kde sa pozriete, sú 3 ovce. Našli sme, áno, výnimočne, že boli 4, alebo bola 1, ale keď bola 1, tak sa za chvíľu vynorili ďalšie 2. Ale vždycky boli po 3 väčšinou. Väčšinou boli po 3, to som nepochopil prečo. Hej. Majú tam asi taký zvyk, že väčšinou boli po 3 a úplne flegmaticky prežúvali. Inak takto, Island, no skúste. No. Island je krajina, ktorá je krásna aj v škaredom počasí, alebo teda aspoň v tom, čo si my predstavujeme ako škaredé počasie. To je príklad, ako tam bolo. Toto bolo to lepšie počasie, lebo nefúkalo. Vidíte, že tie kvapky takto padajú, hej, dole. Kolmo. Nefúkalo, čiže dalo sa kráčať, aj tie mraky boli troška vyššie, že bolo niečo vidieť, ale potom sme stretli jednu Nemku, ktorá 3 dní na to čakala, aby tady mohla prejsť cez ten priesmyk, lebo proste počasie to nedovolilo. Čiže toto bolo také dobré islandské počasie. Už keď vyšlo slnko, tak to bolo úplne akože bonus. No, horná časť, už sa blížime k tomu priesmyku, vošli sme do mrakov. Potôčik, to je tá rieka. Hej. Vyzerá taký neškodný potôčik, ale keď sa to na jar rozdivie, keď to začne sa topiť sneh, tie 4 metre, čo tam v zime napadajú, tak asi preto majú ten mostík takto zdvihnutý. Aj v tej hmle sa dali všelijaké zaujímavé veci pozorovať, lebo väčšina ľudí frfľala, že išli sme dosť dlho takou hmlou, takou planinou, nič nebolo vidno, také klaustrofobické to bolo, ale takéto krásne veci sa tam dali nájsť, vyslovene tá sopečná činnosť robí svoje, miestna flóra. Faunu sme nevideli skoro žiadnu až na tie ovce. Som tam nejaký taký vtáčik, aj tie vtáčiky také nenápadné boli, že strašne ich bolo zle vidno, ale kvietky sem tam také. No a samozrejme, ako v takýchto podmienkach krutých, tak tie kvety boli výrazne farebné, aj väčšina, aby teda lákali ten hmyz. No, toto je priesmyk, akože, Finnvollduhals, dúfam, že to správne hovorím, ale to je jedno v podstate, po takejto, ako po škváre, po ihrisku, keby ste išli. Po takom sme kráčali, to je popol vlastne, ktorý tam bol všade napadaný. To väčšie to je útulňa, taká núdzová, že keby náhodou tam niekoho prikvačilo zlé počasie, a to menšie to je toto. Bolo to v dosť biednom stave, ale vidíte, perfektne ukotvené vanami, čiže ako neodfúkne vás, no len dvere to nemalo, no tak to už je druhá vec. Ale na útulni bol solárny panel, hej, a bola tam meteorologická stanička poháňaná akože svetlom, normálne svetelnou elektrárničkou malou. No a toto je práve už ten priestor, kde to v roku 2010 búchalo, čiže vidíte, toto je vlastne čerstvá láva, toto tu ktorá mala teda rok a štvrť,
a napriek tomu ste tam neudržali ruku na nej. Hej, taká bola horúca. A ostrá ako žiletky, to boli proste také, ona bola veľmi viskozná, taká hustá, rýchlo zatuhla a ostré tie výčinovky strašne tam. Keby ste, to sa ani nedalo prejsť, to boli také niečo ako Badlandy v Amerike, len v menšom a tam by ste si dorezali najtvrdšiu podrážku, myslím, že za chvíľu. Hej, a to vedľa, tak to bol nejaký popol zrejme z nejakého malého kráterika, hej, fučal popol, tam sa to ukladalo. Takéto sa dalo nájsť zase na zemi, hej, síra, všelijaké kamienky farebné. No a na jednom kopčeku to vyzeralo takto, taká špára, ale vravím, neviem, nie som si istý, že smrdelo to tam všade po skazaných vajciach samozrejme, hej. Ale skočiť do toho a zostať tam 2 minúty, no neviem, či by sa to oplatilo, hej, v tej špáre, lebo všade tam syčali tie preduchy a doslova tam pršalo, teraz sa troška vyjasnilo, ale väčšinou nám pršalo, ale boli miesta, kde aj keď lialo, no to bolo suché. Dali ste tam ruku a hneď ste ju odťahli. Zdá sa vám, že kráčate po normálnej zemi, hej, po pevnej zemi, ale tá zem bola horúca, to malo normálne 50-60 stupňov. Takže taká zaujímavá krajina to bola. A úplne niečo iné bolo, keď sme sa vynorili z mly a začali sme klesať dole do toho Thorsmorku. Hej, tam už tá krajina bola staršia, nám to pripadalo ako z Pána prstenov, niečo také, taká krajina. Hej, väčšinou teda nejaká tráva, machy, lišajníky a tá erózia v tých nespevnených sopečných horninách robila svoje. Inak toto je celá naša skupina, myslím, že sme boli nejakých 15 dokopy. 3 Slováci a 12 Čechov. Česká cestovka. Hej. Takto. No a toto už sa otvára pred nami ten Thorsmork, hej, dolina rieky Krossa. Vidíte, že toto je celá niva, hej, tam tá rieka vlastne divočí na tej rovine na jar sa rozlieva do nekonečného množstva ramien. No a toto je islandský les, toto tu. To je islandský les. Hovorí sa, že v islandskom lese, keď zablúdite, takže stačí, keď sa postavíte. No, samozrejme maličké, hej, dlho to rastie, takže toto. A najväčší problém Islandu je erózia. Hej, jednoznačne, že prečo. No, takže takto sme schádzali dolu. A to je taká horská oáza, vravím, tam vedie cesta, normálne tam chodia linky z Reykjavíku autobusové, čiže môžete si kúpiť lístek, stojí asi 30 €, myslím, že to vychádza, ten lístok jednosmerný do toho Thorsmorku. A tam je sieť takých turistických značiek. Toto som odfotil aj kvôli tomu, aby ste videli, koľko asi stojí, aké sú tam ceny. Toto sú ceny, tie nás nezaujímajú, tie sú pre členov Ferðafélag Ísland, čiže pre tej ich turistickej organizácie. Sú tam 2 také väčšie a 1 alebo 2 také menšie zase. Toto je mapka tej druhej, volá sa to Útivist. Ale tuto sú ceny za ubytovanie v chate, za kemping, keď si postavíte stan, a toto je za sprchu. Hej. Keď ste chceli ísť do sprchy, no studená voda bola zadarmo, hej, to je tam majú všade, ale teplá voda bola za 300 kronúr, hej, 300 islandských korún, asi, ja neviem, 5 minút to tieklo. My sme dostali, myslím, že 170 korún islandských za euro, ale pred krízou, pred rokom 2008, keď bola islandská mena tak nadhodnotnená, tak tam to bolo asi len 95 korún za euro. A v roku 2008, keď tá kríza na Islande bola najhoršia, tak to bolo až 300 €. A vtedy si Islandania sťažovali, že teda oni sa majú horšie, čo sa týka dovozu, ale že sa k ním začali strašne rinúť turisti. Hej. Čiže aj kvôli tomu pádu ich ceny, ich meny sa k ním dovliekli turisti, strašne veľa turistov, lebo Nemci napríklad, Holanďania, Angličania hovorili, čo tam boli, že to je pre nich drahé, ten Island. Strašne drahý. Jablko 2 €, hej, zelovoci. A takéto. Ale a keď začala búriť tá sopka, tak proste ten turizmus na Islande, hej, pád meny a výbuch sopky, to proste pritiahol na Island strašne veľa turistov. Takže asi takéto ceny. Tých 2800 korún islandských, to je myslím, že nejakých okolo 20 € za noc. Vo vlastnom spacáku, ale v chate. Inak, chaty, vlastný spacák, ale máte tam perfektne vybavenú kuchyňu. S plynom, s plynovými varičmi, všetko. Čiže keď si donesiete potraviny, môžete si uvariť. Hej. Asi tak. No. A všade boli takéto tabuľky, ktoré vás varovali, že keby to náhodou buchlo, čo máte robiť. Hej? Čiže kam máte utekať, ktorým smerom sa pohybujú väčšinou lávové prúdy. Oni tam nie sú ani problém lávové prúdy, lebo videli ste, tá láva je väčšinou viskozná, čo tečie. Ale väčšinou sú tie, ja som si nezapamätal teraz to meno, možno to tam niekde je, názov, viete, no keď pod ľadovcom vybuchne sopka, no tak čo spraví? Natopí ľad a ten sa zmieša s bahnom, s popolom a to strašne rýchlo tečie dole. A to sú smrtiace vlastne záležitosti, lebo to dosahuje rýchlosti 10 km za hodinu, predtým neutečiete, keď ste zle postavení. Hej. Takže
Takto. Takže takéto tabuľky tam boli, 112 majú aj oni. Hej. No a toto je záber, to som si ráno vybehol ešte hore na kopec, tu je tá chatová osada, kde sme bývali. My sme vlastne prišli odtiaľ, to takto spoda tohto kopca, to je to dolu. Hej. Rieka Krossa, celý ten Torsmork, toto tu na to sú tie lesy, hej, veľmi výnimočné. Ja som si vyšiel tu na taký kopček, hore poobzerať sa, lebo sa zdvihli mraky troška, konečne som videl ten Mýrdalsjökull, hej, a tu na je ten Eyjafjallajökull troška vpravo, ten nevidno. Nezabral som to celé, aby to bolo niečomu dobre. Ten ešte bude vidieť za chvíľku. No, čiže druhý deň, zase iný typ krajiny. To bola taká polopúšť. Hej, toto bolo taký horská krajina sopečná. Toto bola taká skôr polopúšť. Zase sme prešli sme tú rieku, prebehli sme troška toho ich lesa a zišli sme do údolia ďalšej rieky Ljosa a Markarfljót, ktoré a takou planinkou postupne sme stúpali, doslova polopúšťou. Toto je záber z hora, z toho kopca, čo som ukazoval. Na druhej strane tej nivy, rieky Krossa, bola ďalšia chatová osada, takže sme to prešli a touto dolinkou sme sa dostali zase do druhého údolia, tady sme išli hore. Takto. Všetko krásne to vidno. No, tu je vidieť, ako majú vyriešené prechody inteligentne, lebo tá rieka stále mení koryto, takže oni si to, inak tie chatové osady a toto je tam všetko použiteľné 3 mesiace do roka. Potom odtiaľ všetci zdržnú, lebo tam fakt napadnú 4 metre snehu a tam nie je prístup. Čiže chodí sa tam na skútroch snežných, na autách terénnych, s tými veľkými pneumatikami balónovými, ale nie je to tam úplne prístupné, takže to tam nežije v zime, čiže aj tie chaty si musia zarobiť vlastne na svoju prevádzku za tie 3 mesiace. Takže takto. No, toto je v pozadí Mýrdalsjökull, ľadovec. No a toto je zaujímavá vec. Alfakirkja, ak som to dobre pochopil, tak ako kostol elfov alebo niečo také. Čiže kopec, no nemám tam človeka na porovnanie, tu je nejaká kaplnka vpravo. Kopec asi, ja neviem, 200 metrov vysoký, ale vidíte, že je normálne dutý. Takže môžete tam vojsť a pozrieť sa z dnuka, ako vyzerá kopec. Takže taká zaujímavosť. No, toto je ten ich les obrovský. To sme si mysleli, že to bude normálne takto, ale nič, to bol posledný kus lesa a potom proste sem tam rastlinky. No a toto je záber zase naspäť. Toto je vlastne Eyjafjall, tá sopka, ale nie z jej vrcholu to búchalo, ale tu na niekde viacej na východ z takej pukliny. Tak, ale ona tá puklina mala nejakých pár kilometrov, že vraj z toho to lietalo všetko hore. Takže tá narobila problémy v Európe. No a ideme ďalej. Na Islande, keď chcete ísť na Island, musíte si zobrať plážovú obuv. To je základný poznatok, čo som zistil, lebo tam sa často brodí. Nie, že by tam bola nejaká obľúbená dovolenka pri mori, ale plážová obuv je nutná, lebo musíte prebrodiť. A tá riečka, tuto vidíte, má tak do pol stehien maximálne. Ale taká anestetická voda, je to taká dvojstupňová, to tečie z tých ľadovcov, takže a na dne tej riečky sú kamene, viete, a teraz máte 20 kg ruksak na chrbte, alebo 10 alebo 15, kto ako, a teraz sa potácate na tých kameňoch do pol stehien vo vode, ktorá má dosť silný prúd, takže je to taký zaujímavý zážitok. A niektorí si, sadli. Ale veľmi rýchlo ťa vyleteli a tomu už nehľadeli na to, či bolia nohy od tých kameňov, ale je to taká zaujímavá vec a lepšie je to v plážovej obuvi nejaké gumené šľapky, alebo nejaké staré tenisky, ktoré potom vyhodíte. No, preto to sa to volá Laugavegur, čiže stretali sme stále ľudí a doslova, pozrite sa tam pršalo, teraz momentálne nie, ale pred chvíľou a bolo to suché. Normálne sa prášilo. Strašne to prepúšťa vodu, to nezachytí nič, ten popol, tá voda stečie niekde do podzemia a je to stále suché. No, čím sme išli vyššie, tak tým krajší bol ten vlastne kaňon, išli sme odtiaľto, takto popri ňom vlastne, aj tu je chodníček, tak to ideme. Ten kaňon sa čím ďalej zarezával. Tie erózne tvary sú neskutočné. Toto napríklad tento kopec sa volá jednorožec v preklade, po slovensky. Einhirningur, tuším, nejak tak. Napríklad. No, zase takéto šialené zábery. To sú farby, ktoré človek jednoducho u nás nevidí. A teraz si predstavte, že keby tam zasvietilo slnko. My sme mali v podstate taký bledý zákal. Na oblohe bolo furt tak bielo, aj keď boli mraky vysoko. Že slnko veľmi nezasvietilo a on vravel ten sprievodca, že keď zasvieti slnko, tak to je také gičové, že neskutočné, že tam môžete robiť tie kalendárové obrázky vlastne. Toto sme nazvali Rolling Stones, lebo to bolo také úzke miesto cez ten kaňon, kde sme mohli prejsť tú rieku
a bolo počuť také dunenie. Normálne, jak tá rieka, neviem koľko tam mala hĺbku, možno 5-6 metrov, valila kameň a obíjala ich o seba a o brehy, takže bolo počuť stále také dunenie, ako naražajú tie šutre ťahané tou riekou dole. Čiže nejaký kamening, ako nedoporučoval by som vôbec tu na. By vás to mohlo pomlieť ako tie zrnka domakových koláčov. No a končili sme na takéto zaujímavej planine, kde sa to úplne zase zmenilo. Vidíte čierna, len tie krikľavé také lišajníky. To sú lišajníky, to ani machy nie sú. Sem tam nejaký kvietok, taká tá vankušikovitá forma. No a tam vzadu je chata, na ktorú sme mierili. To je chata Emstrur alebo Botnar. To som nezistil, že ako sa to volá, že aké sú rozdiely v názvoch. Celý ten masív sa asi volal Botná, nejak tak. No, čiže môžete sa ubytovať ako v kempe, na takých miestach, kde sa dajú nájsť kolíky, alebo zatlc kolíky, a môžete sa ubytovať v chatkách. Toto je chatka pre 20 ľudí zhruba, tu je recepcia a tuto vzadu sú sprchy. Všetky tie chaty sú inakšie tak urobené, že na takých podiach, aby ste proste nevláčili ten prach, ten popol, ten bordel do chaty. No a zaujímavé je, že keď sme tam prišli, rátajte so mnou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 posteľ. Nás bolo 15. A pýtame sa, kde budú spať 15, ďalší 5. A chata, že čo, nie, počkajte, ešte prídu 5 ďalší, to je každá posteľ pre dvoch. Čiže oni sú, áno, to sú také gumové madrace, je to širšie ako naša posteľ, každá je dimenzovaná akože pre dvoch, a každý z tých dvoch na tej posteli má takúto políčku. Čiže tam, a teraz si predstavte, že tam prídete mokrí, troška iné ako u nás na tých horských chatách, proste oni sa snažia tam narvať čo najviac ľudí. Vonku za tými dverami je taká prezúváreň, tam sa sušili topánky a väčšinou tam boli aj také vešiaky, kde sa sušili mokré zvršky, aj tieto vetrovky, obaly z ruksákov, aj tie nepremokavé a takéto veci. Ale vidíte, že v podstate aj tu na všetko. Takže miestnosť pre 20 ľudí, taká bežná obývačka aj v paneláku na sídlisku u nás. A tuto ešte za touto posteľou, vpravo viacej, tam ešte je plne vybavená kuchyňa. Tak asi 2 metre dlhý kuchynský pult s váričom so všetkým. Aby ste si vedeli predstaviť, že kde, ako sa tam, no a vidíte, že sme tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sme tam, ešte nedorazili všetci. Keď tam prišli všetci, tak tam proste bolo. Sa nedalo obrátiť, že to museli sme sa koordinovať strašne, ale lepšie takto, ako v stane spať. Teraz predstavte si, že si nesiete stan, že chcete ušetriť, zmoknete, ste komplet mokrí a teraz sa máte v stane postaviť stan a v tom stane sa vysušiť a toto, lebo tí, čo stanujú, majú zákaz vstupu do týchto chát, lebo zaplatili si menej. Takže kuchyňa, ak je spoločná, tak ju môžu využiť, ale inak zariadenie nie. No dobre. Väčšinou tie túry boli také 4-5 hodín, málo. Čiže večer, ráno sa dalo ešte vybehnúť a boli tam takéto, vidíte, still want to walk, ešte sa vám chce. No, keď sa vám chce, tak môžete vidieť kilometrík od chaty niečo takéto. To je neskutočné, má to inak 180 metrov hĺbku, tie farby, vlastne my sme išli tadiaľto, na tú chatu, urobili sme si zachádzku a vrátili sme sa k tej chate naspäť. Toto je kaňon tej rieky Markarfljót, z iného pohľadu zase. Tých pohľadov tam bolo viacero takých. Toto tam rástlo. Tam pobehoval aj taký jeden vták, čo sme ho videli, ale ten bol neviditeľný v tom poraste. Úplne bol, keď sa pohol. Keby sa nepohol a bol meter od vás, tak ho nevidíte. Taký maličký, ako taká prepelička. Tak som ho ani neodfotil, lebo nebolo ho vidno na fotke, som ho nenašiel na tej fotke vlastne. No, ďalší deň, zase iná krajina. Rovina, čierna rovina a z nej sa dvíhali sopky. Vidíte, že rovina je to, že tých vrsteníc tu veľa nie je a z nej sa dvíhajú takéto sopky, pri ktorých idete a končili sme pri takom plitkom jazere Aftavatn. Veľmi zaujímavá krajina, zase troška inak to vyzeralo. Asi takto. Tie sopky mali, no koľko? 500-600 metrov. Od tej základne, od tej roviny, od tej plošiny to malo nejakých 300-400 metrov. Ono sa to, inak zaujímavé boli na tom Islande tie vzdialenosti. My sme zvyknutí, keď idete na turistiku, na túru niekde, tak ste zvyknutí, že ja vidím tam nejaké, podľa stromov napríklad sa orientujeme, podľa výšky, že ja tam viem, že asi dojdem za 20 minút. Tu nás sme mali problém. To sa zdalo, že tam by ste išli pol dňa. Za 40 minút by ste boli hore. Takže tie mierky boli úplne iné, ale ono sa to zdalo, že vraj tam robili Američania nejaký výcvik kozmický pre pristanie na mesiaci a neviem, na Marse a čo. Doslova ten materiál a toto. Báľal sa tam
takto, bolo to zdanlivo nekonečné, hej, takto šľapať rovinou, ale nebolo to vôbec monotónne, lebo napríklad, keď zasvietilo slnko a pomedzi dva kopce ste videli tretí, hej, to takto vyzeralo. No, my sme sa blížili, troška sme išli aj paralelne s cestou pre autá, tam je to veľmi populárne na týchto terénnych autách chodiť. Prvá rieka ešte bol most, druhá rieka to už bol brod, hej, čiže aj autá. Inak toto je normálna štátna cesta. So značkami, máte normálne zákruta, 40-ka, 50-ka, akurát, že to len najprv vždy musia buldozerom akože prerovnať, aby to bolo zjazdné. No a sem tam brody. A pred každým brodom bola normálne tabuľka aj pre neskúsených žákov, ako majú brodiť. Tak dajte jednotku, zaráte 4x4 a pomaličky, bez prešmikovania, kľudne. A keď vám motor zhasne v strede brodu, tak pomaly vystúpte, odíďte odtiaľ a nechajte auto na pokoji, lebo neurobíte nič, nenaštartujete. Takéto. No, takže takto. Toto som odfotil kvôli tomu, aby ste videli farbu toho, to je neupravované. Farbu toho machu nad tým potokom. On tam tie potočíky boli zaujímavé. Ako rieka bola studená vždycky, hej. To išlo väčšinou z ľadovca, bolo tam veľa vody. Ale takéto potočíky boli zákerné, lebo niektorí mohol mať fakt 2 stupne, ale niektorí mohol mať 50 stupňov tá voda. A nevedeli ste, hej, že, ktorý ako. No ale ten mach bol zaujímavý, takýto úplne ako zvýrazňovač. Taký zaujímavý. A toto je chata stará a nová z Prchy pri jazere Aftavatn. Takto sa tam dopravuje materiál. Tuto je inak recepcia so solárnym panelom, jediným zdrojom energie na chate. A napríklad tu mi došiel foťák, baterka. Tak vedel som, že teda dá sa to dobiť, hej. No zapýtali odo mňa nejakých 500 norských korún, či islandských, za dobitie baterky. Robia to bežne, hej, že dobíjajú na recepcii, inak tá chata nová, vybavená plne všade zástrčky, žiadna nefunkčná. Hej. Jednoducho elektriku majú len z tých solárnych panelov maličkých, čiže na takéto účely. No a tu nás sme sa tešili, že si obídeme jazero, ale neobyšli sme nič, lebo prišiel proste výchor, dážď a ja som sa ledva dostal do tej sprchy. Tuto a ešte keď som sa sprchoval, tak ponad dvere a cez tie špáry mi bil taký ľadový dážď do sprchy, tak to bolo také zaujímavé. Ale no, zaujímavý zážitok. No, ďalší deň, to sme sa dostávali, tá fotka, všimnite si, že je taká predelená, toto je prírodná rezervácia veľká, Dúhové hory, vlastne najfarebnejšia, jedna z najfarebnejších krajín na Zemi, že vraj uvidíte za chvíľočku, to je neskutočné niečo. A najprv sme išli od toho jazera takou dolinkou, vystúpali sme na plošinu a toto je vlastne taká plošina, ktorá je rozbrázdená eróziou a spali sme na chate Hrafntinusker. Hrafntin je obsidián, toto je celá obsidiánová hora, obrovská. Taká toho obsidiánu tam bolo ozaj veľa, ale zaujímavé boli hlavne tie farby, ktoré sme videli po ceste. Čiže ideme, jazero je v pozadí, stúpame hore na plošinu. Vidíte, že zase sa zmenila krajina, hej, tu bola taká zeleno-čierna a tu nás sa zmenil úplne podklad, aj tá farba a táto farba bude prevládať až zase do konca, ale zase s inými farbami. Toto je zaujímavé, lebo my keď sme prichádzali na tú chatu pri jazere, deň predtým, tak všetci, čo išli oproti, tak boli takýmto bielým bahnom zaprasení, ale doslova zaprasení. Na zadku, na chrbtoch, na ruksakoch, na rukách, na hlavách, hej, na lícach také šmuhy, vravíme, že pre Boha my ideme a bolo sucho všade, hej, že nič, že do čoho my to ideme, hej, na druhý deň. Tak ono to bolo toto. Išli sme takto a sem, vidíte. Tu je jediný fľak bieleho bláta, ktorý bol na celej trase a tí ľudia bolo to na chodníku, ktorý mal dosť veľký sklon, hej, čiže viete si predstaviť, že ako tí ľudia s tými ruksakmi tam balansovali, no niektorí to neubalansovali, možno, že z toho mali srandu. Inak sa to dalo pohodlne obísť, akože väčšou okľukou to bláto, ale všetci išli tadia, ne? Proste zážitok bláto. No. A vidíte, že takéto farby už začínajú, tie fľaky snehu plus tie neskutočné teplé pramene, všelijaké páry tam stúpali, smrdelo to z každej strany. Potoky, hej, železom obalené kamene. Takto. No a hovoríte sa, čo je pred nami. Ono to bolo pôvodne zrejme nejaká taká riolitová, nejakých takých riolitových sopečných sedimentov plošina, len vlastne tá vodná erózia to pomaličky rozhríza do takýchto tvarov. No a vlastne ten Hrafntinusker, ten obsidiánový vrch krásne poznať, lebo vidíte čierny. Hej? Takže pod neho sme smerovali také snehové mosty, dalo sa aj popod
pobehať. Bolo to vlastne na prelome júla a augusta, hej, takže ten sneh už bol odtopený, až niekedy v septembri začal pribúdať nový potom. Takže dalo sa aj takto. No a tu už sa blížime k chate, vidíte, toto je asi nejaký taký 50-kilový kus obsidiánu. Keď sme tam prišli, tak samozrejme každý roztlkal kameň o kameň, ostro dušu, aby sme získali čo najostrejšie úlomky. Lebo viete, že obsidián, sopečné sklo ešte dneska sa používa v podstate v kardiochirurgii na čo najpresnejšie rezy. Je to kvalitnejšie, je to ostrejšie ako oceľ. Takže takéhoto sa tam váľalo všade a to, čo dneska nájdete, taký maličký úlomok niekde na Šimonke alebo niekde v Slánskych vrchoch, ledva, hej, pod listím, tak tam proste si tým ľudia obkladali stany, aby ich neodfúklo. No a zase na chate, prídeme na chatu, hej, a vidíte, keď vám nie je dosť, tak ešte Great View, hej, na taký kopček 20 minút a potom ešte sme išli na druhú stranu toho Hrafntinuskeru, síce skolabované, spadnuté, zničené, ale ľadové jaskyne. No a teraz vám ukážem pár záberov, ktoré nebudem komentovať, len ich tak preklikám. Hej, ten veľký výhľad, parádny výhľad Great View bol práve na tie dúhové hory, ktoré sme z toho kopčeka videli a mali sme to šťastie, že zasvietilo slnko. Hej, to sú obrázky, ktoré sú upravené jedine tak, že on bol taký zákal, hej, taká hmla furt bola taký zákal, takže ja som len dal akože kontrast automaticky upraviť, nič viac, že nejaké dosycovanie farieb alebo takéto veci. Tak to okolie vyzeralo nejak takto. Ja sme sa tam vrteli ako osy na cukríku doslova, na tom kopčeku, bolo asi 2 stupne nad nulou, lebo toto bolo tak 1100 metrov nad morom, tiež pomerne vysoko bola zima, čiže také krásne islandské leto, hej, v strede, 2 stupňa poletovali také snehové krúbky sem tam, ale sem tam vyšlo slnko pomedzi tie mraky a vyzeralo to tam všelijako takto v okolí. Hej, čiže čo do diaľky, tak to bolo také zahmlené, čo bolo viac blízko, tak to bolo takéto farebné, plnofarebné doslova. No toto je troška detail, ako to vyzerá v nejakej také malej dolinke, že vidíte tie náteky z rôznych hornín minerálov, hej, tá voda vyluhuje, ukladá. No tak to vyzerá tá hornina. No, potom sme išli na druhú stranu, vravím toho kopca a to je zaujímavé, že on je pokrytý takým malým ľadovcom. Ten malý ľadovec sa samozrejme posúva do doliny, do tej, ktorú tam je vidieť, tuto, a preto je tá dolina oproti tomu čiernemu okoliu taká zelená, lebo tam vyvierajú horúce pramene. A ak sa ten ľadovec posúva, tak tie pramene zostávajú na mieste samozrejme, čiže oni ho topia zo spodku. No a dopadlo to dokonca tak, že vlastne vytvorili obrovskú ľadovú jaskyňu, ktorá ale bohužiaľ v roku 2007 po vlastnou váhou spadla. Takže atraktívne to bolo stále, však v podstate tie horúce pramene vlastne vytvárali tie nové a nové jaskyne stále. Hej, čiže taká zaujímavá vec. Hej, čiže obrovská ľadová jaskyňa, toto má výšku asi, no, takých 100 metrov, by som povedal. Čiže pekný kus snehu. Prišli sme vlastne až tam, tuto sme sa pomotali po tých tuneloch, ale nie je to bezpečné, neodporúča sa to tam loziť núkaveľmi, tak len tak po okrajoch, akurát čo som si to odfotil a išli sme naspäť. Čiže veľmi pekná vec. No a to bol vlastne ten 4. deň. Posledný deň ráno ešte pred odchodom som si vybehol na kopec, keďže sa to zdvihlo, tie mraky na chvíľočku a zazumoval som na maximum niekde na juhozápad, kde stojí tá legendárna islandská Hekla, ktorú veľmi málo že vraj je vidieť, pretože ona je stále zahalená v nejakom oblaku pary. Vidíte, že stále je aktívna, že za posledných 500 rokov, ja neviem koľko, 50 erupcií, či koľko, a vyhnala už ľudí z niekoľkých údolí, pretože zasypala tie údolia prachom a popolom, ktorý obsahuje strašne veľa flóru. A to vlastne ničí vegetáciu, zabíja to zvieratá, hej, no ako v Žiarskej kotline, niečo také. Takže len vo väčšom. Takže Hekla, v podstate som bol strašný hrdina, lebo nikto iný okrem mňa nemal Heklu na fotke. Hej. Potom keď sme išli okolo nej, tak už bolo hnusne a nebolo ju vidieť. No a tá naša trasa posledného dňa išla vlastne tými, z toho, tu je Hrafntinnusker, tá chata, z tohto kopčeka sme fotili tie panorámy, tie krásne farebné zábery, to boli vlastne tieto kopce tu na Dúhové hory. My sme išli takou čiernou pláninou najprv, tak kilometr 2-3 nezážimnou a potom sa dostali vlastne do srdca tých Dúhových hôr. Končili sme vlastne toto Brennisteinsfjall Salda, to je že vraj najfarebnejší kopec na Islande. Hej, tak popri ňom sme išli a skončili sme vlastne v tom Landmannalaugarí, v dolíne zase v takej horskej oáze
kde sme to vlastne celé zapichli. Takže toto je začiatok cez tú planinu. Vidíte veľké takéto stĺpy, mužíky, pretože tam, keď padne hmla, že tam sa zabudiť dá neskutočne jednoducho. A ešte v zime, keď je biele pod vami, biele okolo vás, tak nemáte šancu absolútne. Toto sa mi podarilo, myslím, že najfarebnejší záber z celého toho výletu, aj keď teraz pozerám, že na mojom počítači tá obloha vyzerala modrá, neviem prečo teraz tu je taká tyrkysovo-zelená, ale preto najfarebnejší, lebo k tým všetkým farbám pribudla taká zaujímavá, ono to tu práve, že nie je vidno, zaujímavý odtieň zelenej a zrejme meď, nejaké medené náteky, lebo okrem tých machov a lišaníkov zelených, tak sa objavil iný, tam to vyzerá na monitore troška inak. Takže takéto zábery sme fotili zblízka. No a keď sme prichádzali, toto je tá Brennisteinsalda, niečo so sírov to má, sírová vlna, alebo niečo také som našiel ako preklad, ale to sa mi zdá moc otrocký preklad. To je z juhu, zo severu je krajšia a ten relief bol taký guľatý všade, vidíte, aj predtým. Ale zrazu na jej úbočí sa ježilo niečo takéto a keď sme prišli bližšie, toto je ten kopec vlastne z druhej strany, z druhého kopca, ten farebný, My sme prišli odtiaľto, toto tam bolo na tom predchádzajúcom zábere a schádzali sme takto dole. Čiže z tej pukliny, že aj v 15. storočí vytieklo obrovské množstvo také viskoznej lávy, ktoré tam vytvorilo takú obsidiánovú plošinu. Tá bude za chvíľočku. Takže veľmi zaujímavý záber, vraj najfarebnejší kopec na Islande, ktorý je veľmi často na všelijakých tých kalendároch gičovitých a fotkách z Islandu. Bolo to fotené z tohto kopca, ktorý naopak vidíte sivý. Volá sa, teraz mi to vypadlo, v preklade modrý kopec. Vidíte, že je taký monotónnejší. No. Tiež sopka. Oni sú to sopky asi tak 900 metrov vysoké, obidve aktívne sú, čiže sem tam sa z nich niečo vysype, vyleje a tak ďalej. No, takto vyzerá tu je tá Brennisteinsalda, toto je ona, a odtiaľ sa to vylialo a takto to vyzerá celá toto je obsidián, to je samý obsidián, čiže viskozná láva, ktorá vidíte, že bola hustá, viskozná, čiže netiekla nejako veľmi, ale tlačila sa, na okrajoch má také strmé svahy, čiže vytieklo to žele v 15. storočí. Odtedy to tam leží, zahátalo to vlastne celú dolinu. A vlastne na jej úpetí leží tá horská osada Landmannalaugar. Tým obsidianovým polem idú turistické cestičky, tadiaľ to idú všelijako, tam sa dá motať, samozrejme aj v tej osade, v tom kempe boli mapy, kde ste mohli chodiť všelijako. No, takto sme sa preplietali aj tým obsidiánom. Na vrchu to samozrejme bolo také zvetrané už, ten materiál, no, ale keď ste niekde zakopli alebo proste niečo hlbšie, dalo sa nájsť. Takže taká pekná turistika, taký pekný záver tej turistiky, takým zaujímavým doslova bludiskom kamenným. A vidíte, že ten kopec vzadu je ozaj fotogenicky neskutočne a toto je typická tá farba oblohy, akú sme my mali počas tých 5 dní. Ak sme akurát nemali teda úplný zákvas, okolo nás znova, ale potom nám vravel sprievodca, že vlastne na tú ročnú dobu, že mali sme šťastie, že mali sme dobré počasie. Inak takže sa striedal dážď so slnkom, to tak každé 2 hodiny. Tam hovoria oni na Islande, že keď sa vám zdá, že na Islande že je škaredé počasie, takže sa nemusíte báť, že za 5 minút príde ešte horší. To sú také tie prúpovidky typické. No. Takže, no takto to vyzerá. Samé veľké auta, všetci sa predháňali, kto má väčšie kolesa. Toto je chata, v ktorej sme bývali. A kemping samozrejme. Toto je najväčšia atrakcia. Landmannalaugaru. My sme tam absolútne do sprch ani nešli, na čo míňať koruny islandské. Proste, toto je umelá hrádza. Taká umelá hrádza, asi taká 1,5 metra vysoká. Vlastne priamo vidíte spod toho lávoviska, spod toho čela, toho obsidianového lávoviska, tiekli horúce pramene. Aj potočíky, ktoré tam tiekli, vytekalo to, vyvíjalo to priamo zo zeme. A najväčšia sranda bola tá, že vy ste si mohli namixovať teplotu vody, ako ste chceli. Lebo odtiaľ tiekol studenší, odtiaľ teplejší, a problém je, a to aj v sprievodcoch turistických máte, že keď sa nejaký kolega váš pohol, tak ste mali buď chladnejšiu vodu, alebo teplejšiu. On zmenil proste prúdenie v tom bazéniku, No, toto je záber, keď som tam skákal a bol som tam asi 4 hodiny.
A vyhnal ma len hlad, hej. Tak sme tam sedeli, no niektorí tam normálne si donesli akože six-pack, pivo, hej, alebo nejakú majnovku, položil si to tam a pol dňa tam sedeli a takto nasávali. My sme prišli po obede, my sme ešte boli okolo na kopci, čiže až po obede sme tam naskákali do tej vody viacerí, lebo cez deň tam väčšinou sú tí turisti, ktorí prichádzajú autobusmi, linkami alebo len tak s cestovkami, je to pre nich atrakcia vykúpať sa. Takže je to plné a toto už sú v podstate väčšinou ľudia, ktorí sú tam buď v kempe, alebo teda akurát došli z nejakej túry, čiže nebolo to také narvaté. Čiže toto je Almanar Lojgar. No a už ten ďalší deň bol na pláne len odjazd vlastne, odchod do Reykjavíku a naspäť na letisko. Inak ešte sa vrátim na začiatok úplne, to bol prvý zážitok z Islandu, keď sme o 2:00 v noci sme odleteli z Prahy a po 4 hodinách letu sme o 4:00 ráno pristáli na Islande. No nemajú letný čas a majú o jedno pásmo časové, sú posunutí. Čiže sme prišli vlastne o 4:00 ráno a vidíme z letiska a bolo tam takto. Čiže krásny nie, upršaný, ufúkaný deň, ale deň o 4:00. Takže, a toto nás niečo také čakalo, ešte ten posledný deň. Išli sme z toho Landmanna Lojgru, autobusom nás viezli ešte nejaké také zaujímavé prírodné a historické úkazy. Sme videli samozrejme po ceste, geotermálna elektráreň nesmela chýbať. Okúpali sme sa v kúpalisku, pod holým nebom, paráda. V meste majú, v každom mestečku, mesto na Islande 200 obyvateľov a viac. Aby ste mali predstavu. Čiže okúpali sme sa, popozerali sme zaujímavé veci a troška nás prehnal po Reykjavíku ten sprievodca, ale bolo to veľmi také rýchle, cítili sme sa ako japonskí turisti, proste cvak a poďme rýchlo ďalej a cvak a tak a nemáme čas. Takže toto je Hallgrímskirkja, luteránsky kostol, stávali asi 40 rokov, od konca druhej svetovej vojny varí do 70. rokov. Ten tvar má pripomínať akože práve tie čadičové stĺpy a tú lávovú architektúru. Niektorým sa páči, niektorým nie, no je to jedna z najväčších, alebo teda najväčšia dominanta. Reykjavíku je tam že vraj najväčší orgán na svete, 5000 píšťal, alebo nejak tak, neviem teraz presne, či som si to zapamätal. A pred ním je socha Leifa Ericssona, prvého Európana v Amerike. Akože Islandiania, že vravia, že čo, Krištof Kolumbus nejaký? Choďte si, to náš chlap tam bol prvý. Dokázateľne už čím ďalej viacej je dôkazov o tom, že on tam bol prvý v Severnej Amerike a práve túto sochu venovala vláda, myslím, že vláda Spojených štátov amerických, Islandu. Takže toto. No a najzaujímavejšou vecou z takého geografického hľadiska samozrejme bolo pivnica, radnice Reykjavíku, kde je takýto krásny, veľký, verný model, trojdimenzionálny model Islandu. Je tam na pravej strane, tuto je taký balkónik, odkiaľ sa to dá krásne vidieť, no ale z tejto strany svietilo slnko, takže ťažko, to bolo v protisvetle, ale aspoň som si to teda odfotil takto a to je tá naša trasa vlastne, kaďaľ sme išli. Kaďaľ sme išli tým Islandom, čiže je to vyslovene také nič, hej. No, ešte raz, Eyjafjallajökull, Mýrdalsjökull. A ten priesmyk, celý ten... No viete, ak som sa to dlho učil? Tieto veci. No, takže takto. No a takto štýlovo sa s nami Island lúčil, o 11:30 v noci konečne vyšlo slnko. Spoza mrakov, hej, ono kleslo a tie mraky boli akurát tak, že boli nad horizontom, takže toto je tá americká základňa, kde sme spali. A tam som zistil, že nielen auta majú Američani veľké, ale aj splachovacie zariadenia, posteľ bola asi takáto vysoká. My sme spali vlastne na vojenskej základni v izbách, ktoré patrili americkým vojakom, hej. Bolo to prerobené na taký penzión a potom zase v noci okolo 3:00 nás vyhnali proste ako otrokov do autobusu, nahádzali a dali na letisko a domov. No takže to je asi všetko z toho Islandu a na záver som si nechal pár fotiek, ktoré zase len tak preklikám po pár sekundách, aby ste si, to som vybral také pikošky, no. Najkrajšie veci v podstate, čo sme tam videli, čo som tak zachytil, čo dokáže tá príroda vytvoriť, aby ste si uvedomili, že fakt tie tvary a farby a takéto veci sú na tom Islande neskutočné, takže začnem takým niečím nenápadným a budeme pokračovať. Pár fotiek je to iba z celých tých 5 dní.
To je ten prvý deň. Prvá rieka. To je z toho lesa. Jediný záber z lesa, čo tam je. Môžete hádať, že čo vám to asi pripomína. Ak tam niečo uvidíte. Mne to pripomínalo osobne takú vyškerenú masku divadelnú. S ústami. S takým úsmevom, s nosom, s očami. Takže no a toto je asi fotka, ktorá, to bolo hneď druhý deň, to bol kameň tej rieky Skoga, ktorými sa štverali hore a keď som uvidel toto v diaľke, tak som pozerám, nechcel veriť, že čo to tam je v tej rieke. Hej. A mal som šťastie, že som to odfotil, toho zvera, medveďa, či čo to je, ak si tam umýva chrbát. Lebo ako sme prišli bližšie, už sa zmenila, uhol pohľadu sa zmenil a už to nebolo ono. Čiže toto je tak na maximálny zoom z nejakého možno kilometra, ale no, takže toľko asi k Islandu. Ďakujem vám za pozornosť. Keby ste chceli sa o tom dočítať viacej, vidieť viacej fotiek, tak dovidenia. Tak ja som dal vlastne asi 12 dielov, takú telenovelu na stránku, ktorú má môj kamarát. Nie je to komerčná stránka, sú tam také všelijaké zážitky z ciest a je tam pod heslom Island. Tam máte vlastne celé to naše putovanie, myslím, že v 12 dieloch. Takže neberte to ako reklamu, ale ak chcete niečo k tomu viacej, tak tam to nájdete. Vlastne toto bol taký výcud. Takže ďakujem za pozornosť ešte raz. Tešilo ma. Takže ja by som veľmi rada poďakovala pánovi doktorovi. Ešte ďalšia prednáška sa uskutoční 22. januára. Bude to o astronomickej expedícii v Čile a príde prednášať pán Kaniansky z Hvezdárny v Banskej Bystrici. Takže pre viac informácií potom môžete na našu stránku www.datamadih.sk tam nájdete. Prípadne môžete napísať ten vašu e-mailovú adresu, kde máte záujem a my vám pošleme teda informácie o prednáške. Ďakujem za pozornosť.